Po balíku pomoci menším firmám a živnostníkom je aktuálne horúcou témou otázka, ako nastaviť pomoc veľkým zamestnávateľom a teda aj ich zamestnancom. Nájsť balans medzi všetkými požiadavkami a realitou nášho rozpočtu je však úloha hodná priam kúzelníka. Moje meno je Ina Sečíková a o tom, ako z toho von, som sa dnes rozprávala s analytikom Inés Martinom Vlachinským. Vitajte pri počúvaní ekonomického podcastu, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast? Počúvate podcast Ines na dnes. Veľké firmy prišli s vlastnými požiadavkami v 7 bodoch a vláda sa ich pokúša zapracovať. Vidíš v týchto predložených požiadavkách potenciálny zdroj problémov? Samozrejme, problémy tam byť musia, pretože. No aká je najlepšia stratégia firiem? Žiadať čo najviac. Nech dostanú koľkokoľvek, aj tak mnohé z nich túto krízu neprežijú. Na strane druhej vláda si musí byť vedomá toho, že verejné financie nie sú nekonečné a že tie požiadavky, ktoré im splnia, musia mať nejakú hranicu. A to by som stiahol vlastne na veľkú časť tých 7 bodov od veľkých firiem, že mnohé z nich si budú vyžadovať asi nejakú korekciu zo strany vlády oproti tomu, čo samotné firmy očakávajú. Ktoré z nich by si zdôraznil? Trape ma samozrejme dve veci. Prvá vec je, koľko to bude stáť, ale to je zjavné, že to budú stovky miliónov až miliardy Druhá vec, ale o ktorej sa možno tak menej hovorí, je, aby tie opatrenia tak povediac nenarúšali ten zabehnutý systém alebo aby nerozosievali tú ekonomickú nákazu ďalej. To znamená, aby skutočne tie náklady neprenášali na iné firmy, ktoré možno v tomto momente ešte nemajú také problémy ako povedzme niektoré priemyselné firmy alebo firmy z cestovného ruchu. Pretože keď budeme takto ako keby skrývať tie náklady opatrení do iných sektorov, tak zakrátko aj tieto sektory sa dostanú do problémov. A my dnes ani nevieme povedať, že o dva mesiace, ktorý sektor bude na tom horšie. A nemôžeme teda povedať, že ty budeš znášať náklady tohto sektora. Skúsme sa na to pozrieť konkrétnejšie. O čo by napríklad presne išlo? No je tam jeden napríklad taký konkrétny bod. Pomerne dosť technicky znie. Hovorí niečo v tom štýle, že spotrebitelia elektriny, tým sa myslí asi primárne podnikatelia by mali platiť len za reálne odobratú elektrinu. To vyzerá ako niečo až logické, by som povedal, že však teda nech to tak funguje. Samozrejme klesla im výrazne spotreba, tak prečo by mali platiť za to, čo nespotrebujú? Lenže v prípade dodávok elektriny je trošku špecifická situácia v tom, že ty nedokážeš elektrínu skladovať. To je asi každému jasné. A dodávateľ, keď si dohodne na nejaké obdobie dopredu niekoľko mesiacov alebo celý rok so svojim zákazníkom odber elektriny, on si dohodne nejaký odberový diagram, on si dohodne nejaké množstvo plus-minus, ktoré ten jeho zákazník odoberie. Pokiaľ ho neodoberie, tak musí zaplatiť aj za tú neodobratú elektrinu. Aspoň možno neplnú sumu, ale aspoň nejakú pokutu nazvime to. To je práve z toho dôvodu, že v momente, ako on neodoberá tú elektrínu, ale ten jeho dodávateľ tú elektrínu už nakúpenú dávno má, ten dodávateľ ju musí predať niekde inde. On nemá sklad, do ktorého by tú elektrínu dal na poličku. A čo to teda znamená pre dodávateľov elektríny? Samozrejme, ceny elektrickej energie prudko poklesli počas tejto krízy. To znamená, že ten dodávateľ tú prebytočnú elektrínu predáva s veľkými stratami, niekedy možno dokonca až za nulu čo znamená, že tento náklad by mal znášať ten odberateľ a práve ten návrh ho hovorí o tom, že spravíme to tak, že ten náklad prenesieme na toho dodávateľa. A to je práve podľa mňa ten príklad toho, že sa tu porušujú zmluvné vzťahy, porušuje sa tu zabehnutý systém a ako keby tá ekonomická nákaza sa rozsieva na ďalšie a ďalšie poschodia v ekonomike. Áno, tu sa zdá, že práve dodávateľia elektriny alebo prenajímatelia nejakých priestorov sú tí, ktorých akoby sa žiadne problémy a straty nemali týkať. Užívateľia by sa určite potešili, ale z čoho majú potom všetky náklady hradiť dodávateľia či aj spomínaní prenajímatelia? Čo s tým? Áno, ako si spomenula, to nie je len o tej elektrine, to je napríklad, že sa hovorí o tom, že by sa nutene odpustila časť prenajmov, alebo aj napríklad vo finančných službách, nejaké odloženie splátok alebo dokonca niektorí navrhujú odloženie úrokov. To je samozrejme niečo, čo vyvoláva náklady na tých ďalších poschodiach a zvonku to môže v tomto momente vyzerať, že čo dodávateľe elektriny alebo čo banky, tak tie sú na tom dobré, chudáci priemyselníci museli zavrieť im, nebežia mašiny, oni tržia tie straty. Ale my v tomto momente, nevieme pri každom jednotlivom prípade povedať, že tento zákazník je na tom zlé a tento jeho dodávateľ je na tom dobre. Tam môžu byť aj opačné situácie, keď zákazník je na tom relatívne dobre, lebo robí v sektore, ktorý nie je zasiahnutý a naopak ten dodávateľ akýchkoľvek služieb má problémy, ktoré my nevidíme. A aj keby to tak nebolo, tak samozrejme môže nastať situácia za mesiac, dva, že sa to otočí a zrazu veľa väčšie problémy bude mať ten dodávateľ alebo tá leasingová spoločnosť alebo ten prenajímateľ. Ja samozrejme nehovorím, že toto je situácia, ktorú by sme mali absolútne nechať bez dotknutia. Hoci si myslím, že na prvom mieste by mala byť dohoda medzi existujúcimi zmluvnými stranami, pretože aj všetci tí a prenajímatelia, im je jasné, že situácia na trhu sa dramaticky zmenila a ak nechcú, aby im dve tretiny ich zákazníkov v nasledujúcich týždňoch a mesiacoch skrachovali, tak musia spolu hľadať nejakú cestu, napríklad nejaké odklady, nejaké splatkové kalendáre, predĺženia splatnosti a podobne. Čiže v prvom rade by to malo byť nechané na nejakú takúto dobrovoľnú dohodu, ktorá určite v mnohých prípadoch nastane. To znie rozumne, ale čo v prípadoch, keď sa tieto dve strany nedohodnú, k čomu by asi v X prípadoch pravdepodobne došlo? Áno, v mnohých prípadoch nenastane z toho dôvodu, že tí odberatelia alebo tí zákazníci sú na tom skutočne veľmi zle a jednoducho to nedokážu zaplatiť, nech už si dohodnú akékoľvek odklady a preklady. Ale v tomto prípade, ak chce štát zasiahnuť, mal by to robiť transparentne s tým, že poskytne prostriedky zo štátneho rozpočtu, respektíve z verejných financií eurofondov alebo, ja neviem, formou nejakých záruk na pôžičky a podobne. To znamená, aby sme jasne v tom balíku pomoci videli, že toto je ten náklad na toto opatrenie a ostáva nám tak povediať v tom pomyselnom štátnom účtovníctve a nemizne nám niekde stratený v sektore, kde začne vyvolávať ďalšie skryté ekonomické poruchy, ktoré sa môžu prejaviť o mesiac, o dva, o tri. A napríklad práve pri tých dodávkach elektriny ten reťazec môže byť veľmi krehký, že zákazník, dodávateľ, distribútor, producent elektriny a tam, keď začnú vznikať nejaké poruchy, tak to môže ohroziť aj samotné fungovanie celého tohto veľmi dôležitého trhu aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, ako by to v jednotlivých krokoch vyzeralo až po tú formu pomoci od štátu. No ja som presvedčený, že už v tomto momente prebiehajú mnohé jednania medzi existujúcimi zmluvnými stranami, to znamená medzi zákazníkmi a ich dodávateľmi. A štát by mal vytvoriť nejaký jednoduchý rámec, nazvime to, ktorý by umožňoval zákazníkom načrieť do nejakej formy pomoci ktoré by dokázali sanovať napríklad problém nájomného alebo problém dodavok elektrickej energie. Ale zároveň ten systém by nemal byť úplne laxný. My sa tu nemôžeme tváriť, že teraz nahradíme fungujúcu ekonomiku systémom miliardových dotácií. Bohužiaľ je to tak, že mnohé spoločnosti túto krízu neprežijú. Možno aj z toho dôvodu, že tých spoločností zaniká aj počas bežného roka množstvo a mnohé vstupovali do krízy už v zlom stave, pretože jednoducho skrachovať je súčasť podnikateľského prostredia a my by sme sa teraz nemali snažiť zachrániť úplne absolútne každého, ktorý sa dostane do nejakých problémov, pretože pokiaľ tá spoločnosť nedokáže reagovať na žiadnom fronte na túto svoju krízu, tak je otázne, koľko by sme ju dokázali živiť, pretože samozrejme tá ekonomika sa do normálu bude vrácať len veľmi, veľmi postupne a niektoré sektory môžu byť v útlme dlhé mesiace, ak nie roky. Jednou zo siedmich požiadaviek, ktorá je asi najzaujímavejšia pre mnohých, je istý typ tzv. kurzarbajtu. Veľkí zamestnávateľia chcú model 60% štát, 20% zamestnávateľ a 20% zamestnanec. Keď si predstavíme napríklad zamestnanca vo Volkswagene s platom 2000 eur, štát by mu mal uhradiť 1200. Na porovnanie, maximálna dávka pre živnostníka je 540 eur, čo je teda značný rozdiel. Má to byť spôsob ako si tu udržať veľké podniky, ktoré živia veľkú časť našej ekonomiky? Tu platí to, čo som povedal predtým. Tieto opatrenia by nemali sa tváriť, že nahrádzajú firmám zákazníkov a že im nahrádzajú všetky tržby. Mali by to byť sociálne opatrenia, doslova poviem sociálne dávky, ktorých úlohou bude, aby zamestnanci dokázali v nejakom núdzovom režime finančne fungovať ale rozhodne by nemali nahrádzať plné mzdové dávky, pretože to potom absolútne demotivuje spoločnosti od toho, aby reštrukturalizovali svoju činnosť a aby znižovali náklady. Konkrétne automobilky, dopyt po automobiloch v Európe klesal už v roku 2019 a mnohé, tým nemyslím slovenské, ale celkovo v Európe mnohé automobilky vstupovali do roku 2020 s pomerne veľkými nadkapacitami na výrobu, ktoré koronakriza brutálne ešte zvýraznila. Takže si nemyslím, že najšťastnejším spôsobom je nahrádzať takto rozsiahle sumy aj z toho dôvodu, že jednoducho ten štátny rozpočet veľmi rýchlo stratí paru na to, aby vedel subvencovať takéto veľké mzdy. My sa nemôžeme porovnávať napríklad s Nemeckom, ktoré posledných 8 rokov má rozpočtové prebytky, na ktorých dokázalo nasysliť 200 miliard eur. My aj v dobrých časoch sme tu sekali ťažké deficity a slovenské verejné financie nedokážu prežiť dlhodobo s nákladmi na záchranné balíčky v rádoch 1-2 miliardy mesačne. Ako to vyzerá teraz, že tie náklady budú? Ak by ste sa o téme Kurzarbeitu chceli dozvedieť viac, vypočujte si štvrtý diel Ines na dnes s názvom Kurzarbeit na Slovensku, kde sa tejto téme venujeme samostatne. Bližšie súvislosti tu popisuje analytik Ines Radovan Durana. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.